Mali sme super účasť, počasie nám hlavne vydržalo, takže konečne sme mohli ukázať, že tá dráha, ktorá je najlepšia na Slovensku, tak bola v špičkovom stave. A naozaj sme dokázali, že vieme aj na Slovensku postaviť dráhy, ktoré sú minimálne konkurencieschopné s českými eventami. Jazdiť s chlapcami je celkom fajn, len tým, že oni aj rýchlejšie rastú a sú silnejší trošku, tak sú rýchli, ale jazdil som s nimi dobre. Trať bola dobre upravená, počasie vyšlo, takže super. Finálovú jazdu hodnotím dobre, odštartoval som dobre a už potom som si na trati držal náskok. Snažil som sa nespraviť chybu a dojsť do cieľa. Čiže sme mali spojenú kategóriu, tak superi boli podľa mňa vyrovnaní. Bolo to všetko ťažšie, ja som iba rád, lebo väčšinou nejazdíme takže spolu. Takže teraz to bolo akože určite pre divákov lepšie a tak ja som rád. Plány momentálne, ešte by sme chceli vyriešiť nejaké zväčšenie parkoviska práve pre karavany. To by sme ešte práve chceli stihnúť do septembra. Budeme mať ešte dve kolá Slenského pohára, takže tam sa počíta aj s účasťou moravských a českých jazdcov. Takže to je jedna vec. Do budúcna bude sa tu stavať veľký pump track hneď vedľa nášho areálu. Takže budeme už naozaj taký komplexný areál pre cyklošporty.